Dámy a páni, monštra a monštredi nazdar a vítajte pri ďalšej epizóde XCOM 2. A predtým, než sa vôbec do niečoho pustíme, dámy a páni, rád by som niečo vysvetlil. And I know the aliens aren't happy about losing one of their own. I doubt they thought anyone could get this heap airborne again. I'm more than happy to prove them wrong. OK, ja to stopnem, aby by do toho nekecali. Dámy a páni, musím niečo vysvetliť, predtým si niekto z vás všimne, že sú tu nejaké detailné zmeny oproti milej časti. Jo. Vec je totiž to, že dneska som sa krásne zobudil, dal som si kávičku, oddychol som si a teraz asi pred 3 hodinami som sa rozhodol, že idem nahrávať XCOM. Následne sa stalo to, že som prišiel do načítania hry a namiesto toho, aby som stlačil tlačítko načítať, alebo ako normálny človek klikol na obrovský obrázok loadového, proste toho saveu, tak som klikol omylom na tlačítko vymazať pozíciu. A následne som klikol OK, pretože som kus kokota. Potom pravda, že nastala panika, potom som sa vyfackal, ďalšia panika, znova som sa vyfackal. 2 hodiny som študoval, či sa dá ten save nejak vrátiť, neprišiel som na žiadny možný spôsob, ako sa dá vrátiť. Jelikož hráme na Iron Manovi, tak ten save tam bol len jeden, čiže som si vymazal v podstate celú hru. Vymazal som si celú hru. Následne som vymazal všetky 3 ostatné videá, čo som mal odčera nahraté. Mal som dopredu nahraté 3 videá, v ktorých som potil krv a pot. A ty vole, potil som pot, to nedáva zmysel. A zahodil som ich do koša, pretože nemá zmysel, aby som v tom pokračoval. Čiže, čo som teraz spravil, je, že začal som od začiatku. Chvála Bohu, hra ma hodila do skoro rovnakého regiónu, ako sme boli predtým. Dal som si rovnaké postavy, prešiel som tie 3 misie, čiže sme ešte len na začiatku hry, nie je to až taký veľký rozdiel. Zaujímavo, čo je veľmi zaujímavá vec, tak hra sa mi skoro podarila rovnako ako čo som mal doteraz, jo. Dokonca v misii, ktorú som robil pred natáčaním, ktorú ste videli v minulej epizóde, mi zranili Tysona. Rovnako mi zranili Tysona ako predtým, akurát, že a znova mi nezranili nikoho druhého. Znova je Tyson na ošetrovni, znova náš tým je troška inak vylevlovaný, hlavne teraz Striz má najviac zabití a má o jeden level viac, než by mala mať, a ostatní niektorí majú treba o jeden level menej, než by mali mať. Tyson je v nemocnici, teraz tentokrát nie je na 12 dní, ale na 20 dní, a mám tu celkom také detailnejšie, menšie rozdiely. A popravde, keď mám pravdu povedať, tento prechod ma dostal ešte na horšiu trošička pozíciu, než čo som bol predtým. A hlavne, tie 3 videá, ktoré som vyhodil, tie som aceoval. V 2 videách som dostal škrabnutie na jednom vojakovi a jedno video som aceol bez akéhokoľvek zranenia. Čiže som totálne bol nasratý, že som to musel vyhodiť, ale keby som tie videá vydal a začal hrať odznova a napojil sa na to až po nejakom 6. videu, tak tie rozdiely by boli značne väčšie, pretože toto je náhodná hra a tie rozdiely by boli značne väčšie. Čiže, ty vole, tak nejak som musel ísť od začiatku. Možno, že na konci hry, ak ju náhodou prejdeme, mi tam zahlási, že ideme na nižšiu obťažnosť. Že som ju prešiel na nižšiu obťažnosť. Dôvod je ten, pretože tieto 3 prvé epizódy som si zahral na nižšiu obťažnosť, aby som ich čo najrýchlejšie preletel, čo najlepšie prešiel, bez toho, aby som, ty vole, nemusel to opakovať 30 000 krát a mal zranení všetkých vojakov. Čiže Teraz tú obťažnosť mám späť na veliteľovi, ale jeliko som 3 misie prešiel na veteránovi, tak je dosť možné, že hra mi proste na konci vypíše, že som to neprešiel na veliteľa. Ale vy to v každej epizóde uvidíte, že to naozaj hrám na tom veliteľovi, pretože tam uvidíte tie rozdiely medzi tými vojakmi. Jo? Na veteránovi majú tí základní, tí grunti, tí vojaci 3 životy, na veliteľovi majú 4. Čiže to uvidíte, že v podstate ja to hrám na veliteľovi, jo? Len doteraz. Čiže strašná prdel, mal som strašnú radosť, nevedel som, či si tu mám hodiť slučku, alebo či ty vole sa má znova prefackať a... Takže tak, jo, poďme sa pozrieť na našich vojakov. Čo sa týka našich vojakov, tak tuto máme Triss Ranuncul, tá má o jeden level vyššie. Triss Copra Ranuncul, dal som jej taký monokel zlatý, parádny. Čo sa týka Merhiho, jo, inak spravil som to tak, že meno som dal hviezdičku a priezvisko som dal Merhi, aby som vás tak ľahšie poznal v misii a nemusia tam byť tým pádom tie priezviska. Tuto máme Merhiho, klasika, Merhi má myslím o jeden level viac tuto, ale nie som si istý, čo je troška škoda.
Shootera máme na tejto úrovni a ako vravím, Tyson bohužiaľ, sorry brácho, mal si byť zranený 12 dní, ale teraz si zranený 20 dní, pretože som retard. Jo, takže, to je celé. Hovorím, možno som na tom ešte horšie, pretože v minulých epizódach som získal troch vedcov a troch technikov. Momentálne mám dvoch vedcov, mám dvoch technikov a pre jedného technika si teraz, dámy a páni, ideme. Plus navyše, nedostal som túto toho vojaka, takže nemám žiadneho vojaka špeciálneho navyše a to je docela prúser, takže som na tom ešte o čosi horšie. Dobre, ideme sem, ideme dámy a páni, jo, inak, čo sa týka tohoto, nezačal som v tom hornom regióne, ale začal som v tomto dolnom regióne, to je jediná zmena. A nemal som tu ako rani tých inžinierov a vedcov, ale mal som jedných rekrútov a teraz mám druhých nováčikov, čo mi je akože docela uprdele nováčikovia. Takže dámy a páni, ideme toto teraz 7 dní, túto palisádu tu skenovať. Máme 2 dní do školy partizánskych taktík, máme tech komunikačného odporu 7 dní a schod zásob, či 5 dní a schod zásob 7 dní. Takže, ideme skenovať a... Jo. Teraz máme tu školu tých taktických somarín, takže niekoho sem bachneme. Inak rozhodol som sa, že keď sú to nováčikovia, nebudem ich ešte premenovávať na nových, jo? Keď sú to čisto nováčikovia, že nemajú ešte zaradenie, nebudem ich premenovávať na vaše meno, pretože nováčikovia môže sa stať, že veľce jednoducho scípnu misi. Ak už dostanú promote na nejakú vyššiu pozíciu a budú prežívať aspoň jednu tú misiu, tak už potom akože vás upravím a premenujem na to jednotlivé meno. OK, takže dáme sem nováčika vycvičiť a dáme ho za granátnika, pretože znova nám chýba granátnik, to je 5 dní. OK, nové bojové techniky si pozrieme, ale momentálne mohol by som si kúpiť túto veľkosť jednotky. Bohužiaľ nemôžem, pretože nemám zásoby. To by mi hodne pomohlo, ale jelikož nemám zásoby na to, takže som docela v predeli a mám taký pocit, že každú chvíľu príde nejaká misia, ktorú budem musieť dávať v 4, namiesto toho, že som to mohol dávať v 5, budem to musieť dávať v 4 a vec je, že jeden z tých 4 bude totálny nováčik. Will likely prove crucial to our ongoing efforts, Commander. OK, tu máme komunikáciu odporu. Tým pádom teraz môžeme komunikovať s ostatnými, ako keby s ostatnými odbojovými jednotkami, s týmito regiónmi. Stredisko odboje, OK, tu si môžete prečítať, pokiaľ to chcete. Ja už mám väčšinu z týchto vecí prečítaných, pretože ako vravím, 3 epizódy som nahral a musel som ich vyhodiť. A teraz, čo si ideme ďalšie dať, je rádio odporu magnetické zbrane, to je 19 dní, pitva vojáka adventu, pitva sektoida a dešifrovanie. Čiže my pôjdeme teraz na rádio odporu. Jop. I'll have a report assembled as soon as the research is complete. Jak sme na tom? Granátnik tréning 2 dní, ale mám taký pocit, že to nestihne vytrénovať predtým, než ho budeme potrebovať. Bolo by super, keby to stihol, ale určite to nestihne. We can now work to establish contact with local resistance groups operating out of regions around the globe. Once we've collected sufficient intel to make contact, we'll need to scan the target region for the operative signal. OK. A tu máme novú Indiu, nový region odomknutý, OK. Teraz máme schod zásob, to je 3 dní. Keby sa tieto dve veci podarili predtým, než príde nejaká druhá misia, tak sme za vodou. Kieliko sa nepodaria, pretože moje šťastie je proste také, že sa nepodaria. Počkať, navázať kontakt 3 až 5 dní. A tu je navázať kontakt 3 až 5 dní, čiže to je... Rozmýšľam, či mám zostať skenovať túto palisádu, alebo ísť sem. Ale počítam, že schod zásob sú 3 dní, to už aj tak nestihneme. Ale tak môžem to ísť vyskúšať stihnúť, jo, že by sme nejaké väčšie zásoby dostali, ale... Počítam, že to sa nám asi nepodarí. Pretože ten inžinier teraz nie je až taký dôležitý, tie 3 dní nás nezabijú, keď inžiniera nového nebudeme mať. Ale možno, že stihneme schod zásob, ale... Ne, 4 dní, to nestíhame nijak. My máme granátnika! Skvelé. No a ešte, keby teraz ten schod zásob vyšiel... nevyjde. Nevyjde, bohužiaľ. A? Vyšiel ten schod zásob?
Commander, we have intel suggesting the aliens are working on developments that threaten our ability to stop the Avatar project. We can conduct guerrilla operations to disrupt one of these efforts, but we'll have to choose carefully. We don't have the resources to intercede everywhere. OK, takže toto sú temné udalosti, dámy a páni. Ono vám to dá, tieto temné udalosti sa dejú, jo, budú sa diať. A my máme na výber, keď už nastanú, my budeme mať na výber jednu z týchto temných udalostí si vybrať a zareagovať na ňu. A tým pádom zrušíme nejaké snahy mimozemšťanov, ale druhá snaha sa im podarí. Tu máme bdelosť a náhodné kontroly. Mimozemšťanov sú, alebo toto. Mimozemšťané sú ve strehu, čo zdieľa XCOM problémy chycení nepřítele nepripraveného, čo znamená, že budeme mať ťažšie to plíženie na začiatku misie, ak toto nespravíme. A ak toto nespravíme, Advent sleduje pohyby zásob odboje, znižuje zásoby v šišším zhozu o 50%. Obidve sú dosť nepríjemné veci, by som povedal. Neviem, čo robí presne toto, ale myslím, že im to zvyšuje ten dosah, jo? Zvyšuje im to ten dosah, na ktorý vidia. A toto ako vravím, no, znižuje zásoby zhozu o 50%, čo je znova som na tom horšie než predtým, pretože predtým som tu mal na výber medzi jedným a druhé bolo myslím, že nováčkovia stoja o 100% viacej ten mesiac, čo bolo úplne super, pretože to som nepotreboval. The Resistance has a hidden cache of resources stashed outside of Advent's reach. That means we'll have to fly over and scan. Ja viem. Nedokončím. Commander will need to completely scan this region before we can establish contact with the local. Okay, Bradford. I'd advise we stick around and finish the job, but the choice is yours. Ne, nezostaneme tu. Ideme teraz preskenovať tieto zásoby, pretože potrebujeme tieto zásoby, aby sme... No, uvidíme. Ono to, že to skenovanie týchto zásob vám dáva každý deň čas tých zásob. Tu nemusíte zostať skenovať stále, jo, tieto zelené. Jo? A my, keď toto zoskenujeme a dostaneme aspoň nejaké zásoby z toho... Tak som to nestihol. Our pleasure, Den Mother. Enjoy it while it lasts. We plan to. Our water pier... Nestihol som toto z tejto misie. It's global. Sir, I think you want to see this. Fellow citizens. For 20 years, the Advent Coalition has worked tirelessly to repair the ravages and injustices of the old world. Under our stewardship, our cities prosper, our people flourish, and our world heals. And yet, Bradford, that to nebaví. There are still those who would refuse to acknowledge the truth, who are determined to see all that we have achieved. Multiple radar contacts on approach to Haven Alpha 7. That must end. Even as I speak to you today. Protiútok. Your signal's breaking up. Outlying territories to end this scourge once and for all. They're right on top of you. Losing you, Avenger. Raise them again. We will ensure your continued safety and well-being throughout this crisis. Operation, we will overcome these radical elements and usher in another 20 years of peace and prosperity. They don't stand a chance. Ne, to teda nemali. Commander, we should get a squad ready to deploy. Pozerajte na ňo. Nová forma zmrda. Nová forma mimozemšťana. We have a squad ready to move on the Resistance Haven currently under siege by the aliens. Give the word and we'll move out. OK, vec je, jak sme na tom so zásobami. Jeden deň nám chýbal, aby sme mali 5. člena jednotky. Bohužiaľ, nekoná sa. East Asia. Takže ideme pekne krásne na odplatný útok. No jo, ako vravím, mohli sme mať 5. člena jednotky, dámy a páni, ale nekoná sa. Ale som aspoň rád, že nejdeme s čisto nováčikom, ale máme tu Heavyho namiesto Tysona. Ako vravím, počkať, what the fuck? Martin? No to ani neviem, kto je. No, jednoznačne. Ranuncul, shooter, Merhi sú s nami. OK.
Tuto máme nováčika, ktorého pomenujem až po tejto misii. Ja upravím. A to je asi tak všetko, ale som rád, že máme heavyho. Tie granáty tam rozhodne stoja za to. Dva granáty na veľkú vzdialenosť sú hodne dobrá vec. A inak tu máme celý tým a pritom Triss by mala mať vyšší level, než čo som mal, keď som túto misiu pôvodne robil. A nebojte sa o to, že by to bolo pre mňa nejaké ľahšie, alebo že by to pre mňa bol nejaký spoil, že už viem, čo ma tam čaká. Ale to viem, čo ma čaká v každej misii. Proste jednoducho budeme sa snažiť rovnako, a keď to nevyjde, tak to bude mať rovnaké následky. Alebo len túto jednu epizódu viem, že sa bude diať, pretože táto jedna epizóda je príbehová. Ale mapa bude aj tak úplne iná. Jo? A tie ostatné, čo som vyhodil, tak tie bude mať úplne iné. Čiže tak nejak ide stále do neznámeho. OK. Máme zachrániť 6 civilistov, zničiť všetky nepriateľské jednotky. Nepriateľské jednotky na tejto mape sa budú snažiť civilistov zabiť. Máme len určitý počet civilistov. Ak nepriateľia zabijú príliš veľa civilistov, sme v predeli. Jo. Forces are attacking the outpost. Eliminate all enemy units and protect those civilians. Advent came in hot and so did we. You won't have a concealed position for deployment on this one. Yep, na tejto misii nemáte concealedment pozíciu, čo znamená v preklade, že o vás vedia, nepriatelia, jo? Jediný, kto má concealedment, alebo utajenie, je tuto Triss, Kobra, ty vole, ona má prezivku Kobra, tú Kobru musím dať preč, aby som videl stále jej meno. Ale vec je, že ako vraví, neviem, kde sú tu nepriatelia sa teraz budú docela seriózne sústrediť na likvidáciu civilistov. Takže, OK, my sme tuto úplne v rohu. Tuto máme hneď dvoch civilistov, ktorí by malo by byť bezpečné ich odtiaľto dostať. Ovšem, neviem, či ich chcem aktuálne odtiaľto dostať, pretože vec totiž to je. Oh shit. Oh môj bože, ja som zabudol, že Triss dal francúzsky hlas, takže sorry, ty vole. Pozerám, že čo to melie. What the fuck? Position kusísami, či čo to povedala. No dobre, tu máme merháča. Merháča pošleme, ty vole, Triss zrovna nemá nejaké extra veľké to. Nemá nejaký extra veľký ten dolet, tú chôdzu. No, takže merháča pošleme, Merhio pošleme sem. Jo, z merháča som spravil z Nemca. Ja som na to úplne zabudol. Z Merhio som spravil čistého Nemca. Jo. Pošleme šútra, pošleme sem do full coveru. Jo, ten bude tu. A tuto Helen, ktorá sa po tomto dieli bude volať ale úplne inak, tak tu pošleme sem. Jo. No a vec teraz je, že ja totiž to chcem z Triss ísť dopredu a prehľadať ďalšie možné pozície nepriateľov. Ale nechcem prejsť s touto civilistu. Jo. Pretože vec je, že videli ste to v tej ukážke, s civilistou sa velice jednoducho môžu vyklúť nový typ aliena. A pokiaľ sa vykuluje a nie ste na to pripravení, tak vám veľmi jednoducho vám zavraždí jedného člena týmu. Čo nie je zrovna ideálne, jo? Triss pošleme sem. Tu máme naši... Wow, a toto vôbec nie je dobré. Ja tu nejak skoro začínam dostávať týchto smradov. Ale to som si teda... Ja som v tejto misii týchto smradov absolútne nemal. Veď to je... Oh no... This is not good. Not good at all. Dobre, tam máme ďalšieho civilistu, tu máme troch. Toho asi zabijú, k tomu sa nejak nedostaneme. Ono totiž to vec je, že... Vec je, že tu máme kapitána, ktorý má 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dielkov. 1, 2, 3, 4, 5, 7.
Dvoch sedmičkových tu máme. To bude docela seriózny problém. Dobre, jak to spravíme, nemôžem ísť o moc ďalej, pretože inak by si ma všimli. Takže asi zostanem zatiaľ tu. Že ona jedna vec je zachraňovať rukojemníkov, alebo zachraňovať týchto civilistov. Ale druhá vec je... prísť o nejakých našich vojakov, čo nechceme. Ty vole! Oni aktuálne... Tak toto bolo najlepšia! Toto bola najlepšia vec, čo sa mohla stať. Oni si... Au je, to je tento zmrt. Advent deployed non-lethal stun units for crowd control and the occasional protest. We don't see a whole lot of that anymore. Yep, to sú noví, to sú v podstate verzie našich rangerov. No a tuto vieme, že je... Dobrá správa je... Oh shit, ne, on pôjde po ňom. Ne, nejde po tom civilistovi, dobre. Ne, že nejde po tom civilistovi, ale nemá ťah, pretože oni si minuli ten ťah na to, že sa rozbehli týmto smerom, potom si nás všimli a tým pádom ten ťah stratili. Ja som s obrovačom zabil veliteľa, že jo? A teraz tu máme nepriateľského vojaka, na ktorého máme plný ťah. Dobre, a vieme ďalšiu pozíciu nepriateľov, tuto máme jedného sektoida, ktorý bude docela problém, pretože je dosť ďaleko, ale druhá vec je, že vieme, že tam je. A ďalšia vec, Triss není, myslím, odhalená. Jo, Triss není odhalená. To je skvelé. OK, takže ako to spravíme? V prvom rade by sme ho mali... Nemusíme ho flanknúť, on je flanknutý. OK. Vec je, že chcel by som ho dať možno s Merhim, ak by sa to dalo. Aby som s Merhim získal čo najväčšie XPčka. Čiže prvé, čo spravíme, je, že pošleme túto nášho... Počkaj, ten má akú šancu? No, ten moc veľkú šancu nemá. Jo. Ale... Počkaj, keď pôjde sem, bude mať na neho dostrel. Ne, keď pôjde sem, nebude mať na neho dostrel. Čiže musíme nájsť nejakú inú pozíciu, z ktorej na neho budeme mať dostrel. Jo, túto v tejto pozícii... Ne, ale tá je... To je zase na hovno. Možno odtiaľ to ne. To je zase na hovno, pretože... Ja nechcem ísť sem, jo. Ja nechcem ísť k tým civilistovi, pretože sa bojím, že by ten civilista... mohol byť... Že by ten civilista mohol byť... faceless, jo. Ten nový typ nepriateľa. Čo vážne nechcem, ho teraz procnúť. 68% šanca a tam za ním máme ďalšieho civilistu. Toto je docela dobrá pozícia. OK, rozmýšľam. Či risknem tu 68%. Viete čo, nechám to zatiaľ tak, ešte nebudem strieľať. A pošlem šútra niekde ďalej, jo? Pošlem šútra, povedzme sem. Sice budem mimo krytu, ale to mi až tak nevadí momentálne. Koľko má percentnú šancu shooter? 72. Vystrelíme. Ty vole, shooter rozhážá, to mal byť. Shooter síce dostal povýšenie, ale ja som chcel, aby ho zabil Mary. Takže Mary je strašne underlevelený, že jo? OK, shooter už svoje povýšenie dostal, čiže ten už žiadne povýšenie a teraz žerať nebude, vyžerať Mary mu. Ty vole, Mary, povedz ešte šutrovi, vyžera ti kily. No, dobre, tu máme týchto civilistov. Vec je, že... čo by som teraz možno spravil? Ja tu tých civilistov asi zatiaľ nechám. Viete čo, ja tu tých civilistov zatiaľ asi nechám. Pretože keď sa sem nepriatelia nepohnú, tak mi je úplne jedno, že tu budú, jo? Keď sa sem nepriatelia nepohnú, tak títo tu civilisti zostanú v pohode. Ja ich nemusím oslobodiť, alebo nemusím k ním nabehnúť. Akurát, že ono vec je, že zase riskujem, jo? Zase riskujem, že keď k ním nabehne, tak niekto sa sem preplíži do boku. A nastane nepríjemná situácia. Takže... Koho máme teraz voľného? OK, koho máme teraz voľného? Teraz môže strieľať... Merhi. Môže strieľať Helen. Môže strieľať Triss. Čiže toto by som teoreticky mohol oslobodiť, jo? Toto by som teoreticky mohol oslobodiť, pretože ono stačí, keď prebehnete.
Viete čo, nebudem to riskovať. Tento tu zrovna, akurát tento tu je docela v bezpečí, čiže zbytočne, aby som riskoval to, že sa premení o Facelessa, pretože ono, riskujete. Oh, a tam máme ďalších. OK, koľko ich tu máme dokopy? Raz, dva, tri, štyri, päť. Rozmýšľam, kde sú teraz ďalší nepriatelia. Alebo kam by som išiel ďalej? Asi sem, pretože tu nevidím žiadnych nepriateľov a 300 tam môže docela príjemne preskúmať. Možno odtiaľ to niekoho aktuálne zbadám. A možno, že nie. OK, budeme nasledovať Triss. Chvála Bohu, neminuli sme si žiadne granáty, čo je veľmi dobrá správa. Jo, Merhio dáme sem do tejto pozície. Shit. To bolo nepríjemné. Počkaj, ale tu už máme jediných nepriateľov, pretože ja nevidím, že by tu niekto iný vraždil civilistov. Takže ono je dosť možné, že vo finále toto sú naši jediní nepriatelia. Ha, tak ono, keď sme takýchto ťažkých mali zo začiatku, tak ono by to možno nebolo až tak od veci, že toto sú jediní nepriatelia, pretože my sme mali dosť nepríjemných zmrdov zo začiatku, že jo? OK, Triss behneme sem, do full coveru. Skúsime oslobodiť tohoto. OK, takže to bol normálny civilista, chvála Bohu. Toho máme bez problémov. OK, Triss sa presuniem trošička... Koľko ich tu máme my? Jeden, druhý, tretí, štvrtý, piatý... No a kde sú ďalší nejakí? Neviem, ale tamtí to docela seriózne vraždia, takže by sme mali ísť pekne krásne dopredu. Triss presuneme sem. Jo. Merhi tu môže zostať, ten má docela príjemný výhľad na túto stranu. OK, sekundu. Tuto nášho nováčika presuneme tuto do full coveru. Uvidíme, čo sa stane. Dúfam, že teda neobjaví nepriateľov, a ak objaví, tak... No, super, neobjavil. A... šutra. Bachneme niekde. Čo máme sem? No. To bude docela cool, myslím si. No. A tuto dáme overwatchík. Tuto dáme overwatchík. Vole, kam až ten retard ide? Však on nás stále uteká. To je taký... Oni tam pozabíja všetkých civilistov, pretože predo mnou zdrhá. Ty voleš... Že by? Počka, tam boli nejakí ďalší. No ale toto... Ty vole, toto nie je dobré, pretože... Mne sa tá obťažnosť nejak kurva zvýšila, ale až kurva zvýšila, to sa mi nepáči. OK, možno, že... Sekundu. Tu sú ďalší, jo? 1, 2, 3... Oni majú stále veľké životy, ale tieto Stunlancery sa mi takto rýchlo nezačali objavovať. Toto je... hodne silné zvýšenie obťažnosti, čo sa teraz stalo. Jak som si to dal z toho... z tej predchádzajúcej na túto. Tak sem by som vedel streliť, ak by som... získal nejakú inú pozíciu. Jo? Viem tam streliť treba s Merhim. Nie, Merhi tam nemá výhľad. Ja by som sem potreboval streliť granát, jo? To bolo úplne perfektné. Vec je, že keď sem pôjdem s Triss, tak tá bude mať tam dostrel. Jo, bude mať dostrel minimálne na toho jedného. OK, takže keď ju dáme sem... Zahlednutí? Are you fucking real, nigga? Shit. Jak ma mohli zahlednúť? Jo, asi cez okno. Ale ono mi to tu nehlásilo. Som ani nevedel, že takýmto štýlom sa to dá spraviť. No dobre, to nevadí. Máme to v rukách. Máme to
Máme to pod kontrolou, teda troška pod kontrolou, malinko. Mierne. Keď sa nám sem podarí nejak zázračne hodiť ten granát, jo. Aby sme tohoto Stun Lancera zasiahli. Dá sa to, nedá sa to. Niekde som tam videl, že na chvíľku to ako keby... Ne, ešte kúsok, ešte kúsok! Ne, nevie tam trafiť. Jo, sem vie trafiť, to by dalo dole... Ja by som potreboval toho Stun Lancera trafiť. Akože, teoreticky, keby som zmenil troška pozíciu, tak by sa to dalo, jo? Keby som išiel sem. Dúfam, že to vyjde, dúfam, že táto zmena pozície to spraví. Že jestli nie, tak budem mať seriózny problém, čo sa týka Triss. To je teraz dosť na hovno pozícii. Yes! O tom to hovorím. Badaboom, bitches! Krása! Krása! Presne to sme potrebovali. Jo? Presne to sme potrebovali. Triss má koľko percentnú šancu? Na sektoida takúto. A na Stun Lancera 94. Stále je to 6% šanca, že to nevyjde. Čiže nie je zrovna ideálne. Ako rami, to sú troška ťažší nepriatelia, než čo tu bolo, keď som tu bol v tej misii, ktorú som pôvodne natáčal. Toto je ťažšie, toto je o dosť ťažšie. OK, dobre, na to Stun Lancera, keď pôjdeme sem, by sme mali mať... Počkať, jak je na tom Merhi a ten Stun Lancer? 73, jo? Merhi potrebuje niečo už konečne zabiť, čiže toto by bolo možno docela dobrá príležitosť. Merhi, ideš, brácho. Merhi, traf to, kurňa, fix, brácho, Merhi. Merhi, ak bol dobrý v tej predchádzajúcej hre, tak teraz sa totálne zlamil, jo? Ultimátne sa zlamil. Teraz máme dve možnosti. Buď nám toto vyjde na tohto nepriateľa, alebo nám to nevyjde na tohto nepriateľa. Keď nám to vyjde, tak to bude super. Keď nám to nevyjde, tak to bude troška väčší pluser. Poď, critical, yes, krása, 7. Ty vole. Jak sa Merhi zlamil, tak shooter začal byť úplne ultra cool, hej. To nie je pekné od neho. Á, tam máme ešte loot. OK. Dobre, takže zaútočíme teraz na tohto mamrda. No a keď to vyjde, tak máme docela seriózne vyhraté. BAM! Hoho! Triss zabíja, Triss ide útočiť znova. Krása, dámy a páni. No a tamten sektorí tam full otravuje. Teraz sú 4 zabití, no. 4 zabití. A... 4 zabití a 8 sú živí. Čo znamená, že my ešte troch si môžeme dovoliť, že niekto zabije. Nie je to síce zrovna ideálny stav, ale... Kde je ten sektoid? Ten je až tu niekde dole. Takže. Tu máme jeden, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý. Máme ich tu 6, jo. Takže ja sa docela bojím, že oni niektorí z nich sú práve, je z nich ten faceless. Ale vec je, že toto by mal byť posledný pak aktuálne, jo? Ten sektoid, to by mal byť posledný nepriateľ. Ja neviem, či tam má so sebou, možno tam má niekoho so sebou ešte. Rozšírený zásobník a rýchlosť plus 1 pohyblivosť, to by sa Triss určite ždiklo. Jo, Shinka GSUC, chápem. Áno, presne to som, to isté som chcel povedať, jo. Mal som, úplne mám rovnaký názor, jak ty, Triss. Úplne vynikajúci názor. A myslím si, že Triss, ten Triss a ten hlas... Ne, nedáme ešte Overwatch, ešte sa troška presunieme ďalej. Tuto to horí, čiže tam nemôžeme ísť. Kam sa presuniem z... No asi sem jedine. Musíme dať dole toho sektoida, jo? Neviem, či by sme k nemu mali rašovať, alebo nie. On je až niekde tam v diaľke, takže...
Ono zase také rašovanie by nemal byť až taký strašný problém. Oh shit. To je ono. O tom to hovorím. Teraz sme sa dostali do poriadneho prúseru. OK. No, tak čo spravíme teraz? To je... Ty vole, ja som na toho sektoida fakt nečakal. Jo. Ja som na toho sektoida fakt nečakal. Lukáš, aký máme... Odtiaľto. No ale ten je vo full coveri, čiže to nie je až také hrozné, jo. To nie je až také hrozné. Tu máme full cover, tam máme full cover. Tu máme... Jak je na tom, ty vole, Merhi? Merhi má docela veľkú šancu na sektoidiáka, jo? Merhi má docela veľkú šancu na sektoidiáka. Rozmýšľam, či by sme ju využili. Alebo či počkáme, alebo využijeme. Ja by som to teda dal dole tohoto vojaka toho adventu. Ale jak? Alebo toto kolo prečkáme. Jo, toto kolo prečkáme takým štýlom, že... Dáme pomocný protokol na... Dáme pomocný protokol na Helen. Jo. Dáme pomocný protokol na Helen. Čo by jej malo pomôcť. V uhýbaní a o všetkom tom ostatnom. OK. Čo sa týka Triss, toto bude problém. Že ja Triss fakt nechcem... Jo, tu dáme sem. Aj bola čo najďalej od problému. Merhiho necháme zatiaľ tak a tomuto... Jo, tomuto nedáme nič, pretože... Jo, ten je za full cabron, takže... Uvidíme. Ale skúsime niečo s týmto, no. Skúsime niečo s Merhim, ten je docela ďaleko. Skúsili by sme možno dať toto. Ono je to síce len 33, ale tak... Čo mi zostáva? Keby to Merhi trafil, tak by to bol zázrak. Merhi! Si boh. Merhi si boh. Ty vole, sorry, že som hovoril, že si to lamíš. Pretože práve teraz si zachránil tým od toho, aby dostali damage. Práve teraz si zachránil celý tým od toho, aby dostali damage. Pretože sektori teraz nebude útočiť, ale bude vyvolávať zombíkov. Čiže Merhi, úžasná práca. Tých 33% bolo parádnych teraz. No. Dobre, my tu máme sektoidiáka. A to by sme mohli spraviť takým štýlom, že... V prvom rade by som mal asi vypadnúť troška od ohňa. Aj keď ten oheň je až taký strašný, on sa neblíži zas tak. Chcel by som zničiť tento cover celý, jo. Aby Merhi následne mal krásnu ranu. Má Merhi vôbec ranu odtiaľto? Jo, pretože s Merhim by som chcel zabiť aj toho sektoida. To by bolo úplne perfektné. Teraz mám 51% šancu, ale tam je ten... Tam je ten crit, že jo? Keď totiž o to ale spravím toto... Jo, keď ten crit dám dole s granátom... Čo dám? Jo, čo dám? Tak teraz ten sektor ide bez crítu. Čo je úplná luxuska. Pretože... Viete čo, Triss by sme mali priviesť niekde sem blízko. Že ešte stále tu máme toho facelessa zasraného. No, s Triss nebudeme útočiť, jo? Alebo počkať, aj keď na druhú stranu možno by sme mali s Triss zaútočiť. Triss má najvyšší rank, zabíja docela dosť nepriateľov a možno, že Triss by sme potrebovali dostať na kapitána, aby sme mali 6. slot odomknutý aktuálne. Takže neviem, či s Triss to nechceme, ale zase Triss má najmenšiu šancu, že sa na toho kapitána dostane, pretože Triss proste je ranger, čo znamená, že je na blízko a tým pádom má väčšiu šancu, že dostane nejaké zranenie. Viete čo, ak to trafí Merhi, tak si to zoberie Merhi a ak to netrafí Merhi, tak to pôjde Triss. Ak to netrafí ani jeden, tak to bude prú... O, dobre, Merhi, paráda. Merhi by mal teraz určite dostať, myslím, level alebo povýšenie, dúfam. OK, takže ten zombík je dole. A tu máme Facelessa. Na tohoto hajzla sme čakali. We've heard rumors about some kind of shapeshifters. I'm guessing this is it. It is a remarkable species. If only we had some means of containment. Don't even think about it. No, a jak sme teraz na tom teda?
A jak sme teraz na tom teda? Triss má na ňoho útok. Lenže ja neviem, či Triss je dosť ďaleko od neho, jo? Ja totiž to fakt neviem, či je Triss dosť ďaleko od neho. Triss by mala ísť podľa mňa trošička ďalej. Triss by sa mala trošička zdekovať. No totiž to ten Faceless má len melee útoky, myslím. Čiže on pôjde rovno po nás, ak teda nezabije tohto civilistu. Mám taký pocit, že ho možno zabije, ale tak to teraz akože ja hlavne plánujem neriskovať Triss. Že Triss dáme do ďalej trošička. Dáme Overwatch. A uvidíme, čo spraví. Uvidíme, či pôjde po tom civilovi. Jo, on ide po tom civilovi. Ne, nejde. Nejde. Nejde po civilovi. Skvelé, nejde po civilovi. Krásna rana, shooter. Ty to dneska zabíjaš, brácho. Jo, vidíte? Vidíte, on má docela veľký dosah. Oh, shit. Ale Merhi by mal byť v pohode. Jo, Merhi je v pohode. Paráda. Merhi je v pohode, dámy a páni, pretože... Preto hovorím, že byť docela ďaleko, pretože on má dosť veľký dosah, dosť ďaleko vie utekať. A na druhú stranu potom vie dať ešte ranu. Ale na toto kolo, jelikož ho zlikvidujeme, tak Merhi by mal byť maximálne v pohode, myslím si. Ok, koľko má života? Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť dielkov života má. My sa teraz musíme rozhodnúť, že ako ho chceme zabiť, alebo s kým ho chceme zabiť. No ja by som ideálne ho chcel zabiť s Merhim, že jo? A ten má koľko percentnú šancu? Ono, snajperky majú nablízko dosť na hovno šancu. Čiže... Výstrel z pistole má koľko? To je 100%, OK. Lenže on uberá len 2 až 3. Že musíme počítať s tým, že bude mať toľko života. 6. Teraz má 1, 2, 3, 4, 5, 6. A Triss... Má šancu... Triss pošleme asi sem, čím bližšie s brokovnicou, tým lepšie. A zase nechceme byť úplne blízko. A teraz má s brokovnicou šancu 97%. Jo. Keď dá plný damage. Keď dá plný damage teraz Triss. Alebo väčšie, ešte lepšie, ešte lepšie, ešte lepšie. Shooter má menšiu šancu, že dá taký veľký damage. Že shooterovi, so shooterom sem dáme... Tak. Shooter traf to, nedávaj crit, prosím ťa, brácho. Krása! A máme to, máme to, máme to. Merhi dostane tento kill, presne toto sme chceli, presne toto sme chceli. Merhi dostane krásny kill s pištolou. Daj mu! Taký odstrel na blízko, to bolo štýlové, Merhi. To bolo kuriersky štýlové. Menace 1-5, status confirmed. We're not picking up any additional contacts. The AO is clear. Krása. 8 nepriateľov zabitých, totálne víťazstvo, použitých kol 7, ja som spokojný. Kurevsky spokojný, popravde. Takto mi to nevyšlo ani prvýkrát. Holy crap. Good job, parta, good job. Som s vami spokojný. Som s vami veľmi, veľmi spokojný. Shooter, hej, udelil nejvíc poškodení. Desantník shooter, nejvíc útočil. Desantník shooter. Hej, zo shootera sa stáva aktuálne ozaj shooter. Pre špecialista, hovno špecialista. Volá sa shooter, ja budem strieľať veci. Vynikajúco, pretože vec je, že točíš to teraz. Teraz na to budeme veľmi, veľmi dobre. A ty myslím veľmi, veľmi dobre. Budeme mať 5 členov v skupine. Nikto nedostal ani škrabnutie, čo je masaker. Máme Merhiho povýšeného, tomu dáme bleskové ruce, pretože ono drží to, môžete si to prečítať. Ja neviem, či už som to v tej predchádzajúcej epizóde, či už Merhi tento level mal alebo nie. Ale jestli nie, tak si to rýchlo prečítajte. Tam máte smrtiace oko, tam máte bleskové ruce. Ja vám dám otázničky, aby si tak nejak vedeli. Smrtiace oko sníži šanci zasa chcel o 25%, zvýši poškodenie o 50%, 25% je docela dosť, takže to nechceme. Ale tieto bleskové ruce mu dajú, v niektorých prípadoch, nabíja sa to síce 3 kola, ale môžete v podstate zaútočiť pištolou a potom ešte, a je to zadarmo, potom môžete ešte útočiť buď snajperkou alebo druhýkrát pištolou, takže ideme bleskové ruce. Jop. OK. A šutrík. Šutrík tu má buď ošetrovací protokol alebo preprogramovanie.
Môžete zamrežiť mechanického nebo robotického nepřítela, pokud chcete hacknout pro jeho ovládnutí, ale ako vravím, shooter bude náš hlavný medic, čiže tomu dáme ošetrovací protokol, ktorý odstraňuje negatívne účinky dezorientácie, omráčení, paniky nebo bezviedomí. Čo je fakt docela masaker. Vynikajúca práca, banda. Som s vami hrubo spokojný. Staronová banda. Zásobník, rýchlosť, pohyblivosť, toto by sme fakt mohli dať tris. Tela adventu, stunlancer adventu, sektoid, no ale títo stunlancery, tých som tu popravde fakt nečakal. Dústojník, stunlancer, keď som túto misiu hral predtým, že bola natočená, mal som tu tri skupiny sektoidov. A s každou tou skupinou bol jeden obyčajný voják, jo? Čiže tu som nemal dústojníka, nemal som tu stunlancerov, čo je doc... No myslím si, že akože ak som tu aceol túto misiu, na to akých som tu mal nepriateľov, som so sebou kurňa fix spokojný. Takže jo, pitva Facelesse, skvelé, pitva Stunlancera, skvelé. Resources available to you, Commander. You have still managed to exceed my expectations. Mesačná odmena zásob byla zvýšená naprieč Ázii. Príjem byl zvýšen o 17 zásob. Paráda. Ako vravím, ja som spokojný jak svinia. No, čo ale teraz spravíme, je, že v prvom rade... Commander, we've got local resistance forces waiting to make contact. But we'll have to make the first move. Aha, máme ďalšie zásoby. Nyní ne. Takže tam máme zásoby, tu máme zásoby, tu máme inžiniera, tu máme kontakt. Plno veci. No v prvom rade si ideme pre naše zásoby. Aby som čo najrýchlejšie mal piatý slot, jo. O toto nám ide, mať piatý slot a budeme 5 vojakov moc nosiť do misie, čo je masox. Paráda. Krása. Získali ste odboj, ďalší poskytne za pár týdnu. We have gathered additional resources and staff at Resistance Headquarters for your use. Jo, noví vedci, inžinieri, vojaci sú k dispozícii k rekrutovaní na základne odboje. To nás ale teraz nezaujíma. Teraz nás zaujíma tento inžinier, ktorého si ideme zobrať, aby sme mali troch inžinierov. Sice budeme mať len dvoch vedcov zatiaľ, ale myslím si, že sme na tom docela dobre. Jo, čo sa týka teraz zásob, takže ideme späť do Avengeru. No hovorím, teda škola partizánskych taktík, ja som nedal nikoho ďalšieho cvičiť, ja som kus retarda. OK, takže dáme cvičiť... Viete čo, možno že ešte jedného granátníka. Že dvaja granátníci sú nikdy nie na škodu, popravte. Alebo rangera. Alebo granátníka. Granátníka, ty vole, my chceme čo najväčšie badabum. Ty vole, všetci budú granátníci. Ty vole, jak tu tri cvičiť, to nemá chybu. No. A pokročilé bojové centrum bude za 3 dní hotové, to znamená, že samotný Tyson bude za 10 dní zdravý, ale jelikož čo skoro bude to zdravotné centrum, tak to bude tak 7 dní, počítam. OK, granátnik tréning. Jo, toto potom do ďalšej misie túto Helen zmením na niekoho z vás. A tuto možno granátníka potom tiež, čiže granátníkov budeme mať a potom keď budeme mať troch granátníkov, tak už ostatných začneme cvičiť na niečo druhé. Ale granátníci sú v tejto hre proste zo začiatku a v strede hry sú parádni. Jo, granátníci sú super. Tam není čo riešiť. Takže dámy a páni, jednoznačne ale ja budem končiť túto epizódu. Ďakujem za prezretie, dúfam, že sa vám táto epizódka páčila. Ak áno, veľmi ma poteší aj cez ten prúser, čo som mal. Ja dúfam, že to moc... V podstate je to skoro to isté, jo? A som príjemne sám prekvapený, že na akú úroveň sa mi to podarilo dať skoro tak isto, ako som mal tie prvé tri diely. And now they'll be expecting us to hit the aliens where it hurts. Not that I'm worried. We've got plenty of people itching to take on Advent. Things are just starting to get interesting. Alright, takže som rád, že som to dostal na takúto úroveň a dúfam, že pri tomto let's play aj cez ten prúser zostane teda mi a pani. Pretože verte mi, nemusíte mi písať v komentároch, že aký som kus retarda, aký som kus kokota, že sa mi toto podarilo, pretože sám to viem, že... Proste, keby ste vedeli, aký som bol na seba nasratý, alebo aký som bol vytočený, tak to ani neviete.
Takže tak, dámy a páni, uvidíme sa v ďalšej epizóde XCOM 2. Majte sa.